Vy ste nikdy neuvažovali nad tým, že by ste vstúpili do politiky? Nie. Lebo to vidím, že toto je hrozné, ale rozčúľuje ma to hrozne. Ja už niekedy si poviem, že už sa tomu až tak venovať nebudem, ale nedá mi to, lebo je vo mne ten... Ja som, ja som v, v čínskom um, horoskope Tiger, hej, takže vo mne to je a, a kým sa bude dať a môžem vôbec preto niečo urobiť a, a možno sa rozprávať s ľuďmi, aby som niektoré veci možno vysvetlila, ak budú mať záujem, tak ja to ešte chcem byť a vychovávam svoje deti aj svoje vnúčata v tomto rozmere.